Všetci dobre viete, že keď mám takýto setup, stalo sa niečo naozaj zlé. Čaute všetci, vítam vás pri dnešnom videu. Dnešné video bude také trošku rozprávacie a dosť seriózne. Včera večer prišiel všetkým tvorcom na YouTube veľmi nepríjemný e-mail. Dobrý deň, mená Meselasi. Čo skoro dôjde k dôležitým zmenám, ktoré môžu mať vplyv na speňažovanie a viditeľnosť vášho obsahu. Ach jaj, asi je na čase si naozaj nájsť reálnu robotu. V súlade so zákonom o ochrane súkromia detí na internete a inými príslušnými zákonmi sú odnes všetci autori povinní oznámiť nám, či je ich obsah určený pre deti. Ja som si tu spravil taký výcuc z rôznych videí, aj z tohto e-mailu, aj z newsletteru, ktorý posiela Vidadu TV, náš partnership, aby som tomu pochopil lepšie ja, aby ste tomu pochopili lepšie vy. YouTube má problém. Problém má s COPOV, čiže Children's Online Privacy Act, zákon o ochrane detí na internete, s ktorým prišla Federálna obchodná komisia. Tento zákon je v podstate o tom, aby boli deti viac chránené na internete a všetko sa to motá okolo personalizovaných reklám na YouTubeových videách. Deti sa v USA považujú všetci jedinci, ktorí majú pod 13 rokov. Keďže tento zákon vznikol v USA, YouTube je americká firma alebo spoločnosť, tento zákon sa bude vzťahovať na celý svet. Prvá otázka je, bude mať každý štát túto špecifikáciu, že dieťa je od 13 rokov rovnakú, alebo sa to bude deliť na štáty? Dokedy je dieťa na Slovensku, dokedy je dieťa v Čechách, v Uzbekistane, v Rumunsku a tak ďalej. Čo znamená pre tvorcov, čiže pre youtuberov tento zákon alebo táto nová vec, ktorá prišla na YouTube? Každý tvorca musí odteraz označiť video, či je určené pre deti, čiže pod 13 rokov, alebo nie. Ak tvorca označí video, že je určené pre deti, to by mali spraviť vyslovene detské kanály, kanály, ktoré otvárajú hračky, naučné kanály pre predškolákov, kanály, ktoré robia rôzne animácie detské, ktoré robia rôzne detské divadelné hry. Jednoducho všetko, čo si dokážete predstaviť pod pojmom videa pre deti do 13 rokov. Týmto tvorcom sa nebudú zobrazovať personalizované reklamy vo videách, čiže to sú reklamy, ktoré sú vyvodené na základe vyhľadávania. Určite aj vy ste sa mnohokrát stretli s tým, že ste vyhľadávali, ja neviem, vyhrievač na zimu, alebo teplú deku, alebo ja neviem, bicykel a zrazu ste mali plný internet reklám na bicykle a teplé dečky. To sú reklamy, ktoré sú vyvodené na základe cookies, čiže personalizované reklamy podľa vášho vyhľadávania na internete. Tieto reklamy sa však nesmú podľa tohto zákonu zobrazovať deťom pod 13 rokov. No a toto znamená, že tvorcovia, ktorí robia tieto detské videá, zarobia až o 80% menej peňazí. A Selassie, na čo je teda YouTube Kids? YouTube Kids je presne na toto, na takýto content, na tieto videá, že jednoducho nebudem ja uploadovať viš alebo morbidné vtipy na YouTube Kids, pretože by to bolo automaticky zrušené. YouTube Kids je presne na takýto content. Tento zákon sa však vzťahuje na celkový YouTube a to kvôli jednej zásadnej veci, ktorá je pre mňa absolútne nepochopiteľná a to je tá, 80% rodičov necháva svoje deti sledovať videá cez ich dospelý účet. A to znamená, že keď sa 8-ročný Janičko prihlási na účet svojej mamky, ktorá predtým pozerala a vyhľadávala nejaké veci, reklamy na základe cookies sa budú ukazovať aj tomuto malému Janičkovi a tým pádom porušujú celý zákon. Ja si myslím, že rodičia by za toto mali niesť zodpovednosť a nesúhlasím s tým, aby deti do 13 rokov robili čokoľvek na internete. Aj na YouTube si môžete založiť účet len od 13 rokov. Ale tým, že mnoho aj vás, ktorí sledujete mňa, ste na účte rodičov, sledujete takéto videá, dokáže to ovplyvniť ďalší chod našej tvorby kvôli tomuto zákonu. Ak tvorca označí video, že nie je určené pre deti, ale YouTube robot ho určí, áno, bude vytvorený nový robot, ktorý bude automaticky určovať, či je content for kids alebo not for kids. Tento tvorca bude niesť zodpovednosť za falošné alebo nesprávne označenie videa a môže dostať pokutu niekedy až do výšky $42,000. Dostane strajk na video, 3 strajky sa rovná zrušenie channelu. Bye bye YouTube. Tento robot, ktorý bude vytvorený na určovanie videí, či sú for kids alebo not for kids, spôsobí rovnaký shitstorm, ako keď
bol copyright zmenený, čo sa týka YouTube. Ja som toto osobne zažil, keď jedno video za druhým dostávalo copyrightové strajky za to, že hudba hrala niekde v pozadí v obchode, niekde v rádiu, alebo v hre bola nejaká hudba. Ďalší shitstorm spustil robot pred 2 rokmi, keď vznikla Adpokalypsa, vďaka ktorej teda väčšina videí začala byť demonetizovaná, a kým všetky tieto pravidlá alebo funkčnosť týchto nových pravidiel bola utrasená do formy, kedy jej začali chápať tvorcovia, každé video bolo demonetizét a nikto doteraz nevie, prečo je jeho video demonetizét. Bojím sa toho, že od 1. januára, kedy má začať táto obrovská vec, padne na hubu veľa channelov, ktoré za nič nemôžu. Najhoršie na tomto všetkom je toto. Každý tvorca bude musieť dokázať, že jeho videá nie sú určené pre deti, ak nechce, aby jeho video bolo označené ako for kids. Ak bude teda video označené ako for kids, budú z toho minimálne výnosy, zakázané komenty, likes, nebudú vidieť ľudia odbery, jednoducho minimálna interakcia s tým videom, aby to ochránilo tú detskú komunitu. Samozrejme, že toto je o peniazoch. Zahoďme teraz všetky nejaké predsudky o youtuberoch, o ľudí, ktorí tvoria videá na internete. Kašlíme na reči, že choďte si nájsť normálnu robotu a tak ďalej. My z toho zarábame tým, že vás zabávame, v podstate úplne rovnako ako herci, speváci alebo komici v divadle. Je to jednoducho zábavný biznis, hej? Zábavný show biznis. Podľa mňa by ste sa tiež obávali toho, keby vaša kariéra, u mňa je to 7 rokov, 7 rokov som makal a budoval toto, čo mám teraz, aj vďaka vám. A predstavte si, že teraz príde nejaký zákon, ktorý vy možno moc nechápete, nedokážete ho až tak ovplyvniť a všetko, čo ste budovali, zmizne. Reálne, ako sa dá zmerať, koľko detí sleduje YouTube videá, keď ich sledujú cez rodičovské účty, alebo keď sa zaregistrujú na YouTube s tým, že neuvedú svoj pravý vek. V tomto prípade teda áno, ide o peniaze, pretože nás to živí. Ak teda nechceme, aby naše videá boli označené ako for kids, čo budeme musieť urobiť? Toto je otázka, na ktorú nedokážem nájsť odpoveď. Bavil som sa o tom s Maxom, bavil som sa o tom s Twilerom, bavil som sa o tom aj s Evženom. Keby urobím video, že hádam farbičky, kreslím s farbičkami zvieratka, vtedy je to absolútne for kids do 13 rokov. Takéto video tak musím označiť, hotovo, vybavené, hodí ma to do nejakého algoritmu, budú to vidieť len decka, nebudú z toho žiadne peniaze, YouTube to nebude tlačiť, video je vybavené. Ale keď hrám nejakú hru, napríklad Fortnite, ale vystupujem tam ako dospelý človek, možno som tam vulgárny, možno nadávam, je toto video for kids alebo not for kids? Ak ho označím ako not for kids, ale robot ho označí ako for kids, tak som vybavený tiež, proste. Budeme musieť zmeniť vystupovanie vo videách, farby na miniatúrach alebo farby vo videách, hej, čo videá začnú byť čierno-biele a začne tam hrať hudba, ktorá nie je vyhodnotená nejakým robotom, že je detská hudba. Mám na toto 2 pohľady. Prvý pohľad je taký, že pre niektorých tvorcov toto môže znamenať koniec. Určite poznáte tvorcov, alebo niektorí z vašich obľúbených tvorcov majú na YouTube vytvorenú osobnosť, nejaký charakter, ktorý vystupuje premotivovane, prehajpovane, stále sa smeje, usmieva sa, jo, bu, bu, bum, poďme ďalej, dámy a páni, wú. Takýto človek bude označený ako for kids kvôli jeho vystupovaniu, kvôli tomu, ako rozpráva, ale ak takýto človek zmení to, ako sa správa, ako vystupuje, môže sa stať, že prestane byť zaujímavý pre to svoje publikum a tým pádom skončí tiež. Ja z môjho osobného pohľadu to beriem asi aj ako dobrú vec, pretože možno je to, čo som ja potreboval, aby som konečne si povedal, že dobre, teraz je ten správny čas byť maximálne prirodzený, byť maximálne sebavedomý v tej prirodzenosti na videách a nehrať sa na zbytočne prehajpovaného človeka, keď jednoducho taký reálne nie som. Je to strašný zmetok. A myslím si, že strašne veľa tvorcov, či už detských videí, alebo videí, ako tvoríme my, budú mať pred sebou kopec prekážok, ktoré nebudú vedieť obísť. Max, a.k.a. Asi Mister, povedal jednu super poznámku. Po Adpokalypse sa všetci youtuberi snažili byť family friendly. To znamená, že
už aj tak boli ovplyvnení tým, čo im nakázal YouTube, museli prispôsobiť svoj content tomu, aby z toho dokázali zarobiť peniaze, aby mohli z toho ďalej žiť, aby to mohli ďalej považovať za svoju prácu. Takže prestali byť vulgárni, prestali byť prehrotení vo videách, aby neboli demonetizet. Ale týmto teraz YouTube hovorí, že ale ak si family friendly, nezarobíš nič. Takže nebuď family friendly. Lenže ak nebudeš family friendly, tak nezarobíš takisto nič, pretože stále budeš demonetizovať. Veľa tvorcov sa podľa mňa v najbližších mesiacoch zamyslí nad tým, že čo ide robiť a ako to ide robiť. Uvidí sa, aké následky to bude mať pre tvorcov, ktorí nerobia vyslovene, že detský content. Vzniká strašne veľa otázok, každý deň je ich viac a viac, odpovede sú minimálne, alebo sú veľmi diplomaticky napísané, to znamená, že sú aj tak stále minimálne. Každý rok nám YouTube nadelí niečo nové, niečo zaujímavé a YouTube sa začína čím ďalej tým viac podobať na telku, čo sa mne osobne nepáči, pretože pamätám si na tie časy, kedy som na YouTube mohol urobiť, čo som chcel, ako som chcel, povedal som, čo som chcel, bol som sám sebou, ľudí to bavilo, zarobili sa z toho nejaké peniaze a nebol žiaden problém. Čím ďalej tým viac začíname mať bariéry a mantinely a samotný YouTube nás tlačí robiť veci, ktoré nechceme, ale robíme ich preto, aby YouTube a tvorenie videí mohla byť naša práca. Ja osobne v tom vidím passion, baví ma to a chcem to robiť ako prácu. Ale budem sa asi musieť zamyslieť nad tým, ako to budem robiť ďalej, aby to bolo zaujímavé pre mňa, aby to bolo zaujímavé pre vás a aby som z toho dokázal aj zarobiť. Veľmi jednoducho sa môže stať to, že videá prestanú zarábať peniaze, ktoré zarábajú teraz a budem musieť robiť viac spoluprác na YouTube, aby to dokázalo pokryť tú revenue, ktorú som stratil kvôli týmto novým zákonom. Uvidíme, čo nám YouTube prinesie, ako sa s týmto popasuje samotný YouTube, ako sa s týmto popasujú tvorcovia. Určite aj Dušan bude na toto robiť video, takže si ho choďte pozrieť, možno povie viac informácií, ako som povedal ja, možno to bude zretelnejšie, ako som povedal. Toto všetko, tieto dve až štvorky je taký výcuc z rôznych videí a z e-mailov od YouTube a z newsletteru od Vidadu. Ja vám ďakujem, že ste pozerali toto video. Určite sa vyjadrite k tomuto do komentárov. Díky moc, že ste sledovali. Ak ste tu noví, určite sa prihláste na odber. Zapnite si zvonček, aby ste nezmeškali žiadne video. A my sa vidíme pri ďalšom videjku. Čaute!